Dneska sme sa rozhodli vám v jednej optike ešte narýchlo ukázať, ako je možné tlačiť zákazkové karty z TISu. Tých možností je veľmi veľa a je asi najlepšie, keď si to ukážeme reálne. Máme k tomu takýto vytvorený katalóg, takže kto budete mať záujem na našom webe v sekcii na stiahnutie si ho môžete aj stiahnuť a pozrieť, ale vždy lepšie vidieť v praxi, ako to vyzerá. Takže klasické zákazkové karty môžu byť napríklad takéto. Zákazková karta a pod zákazkovou kartou máte informácie a priestor na podpis od klienta, čo potom klientovi vlastne môžete nechať, alebo si jednu kópiu môžete nechať pre seba. Je tu priestor na nejaký leták, na mapku, kde sa vaša druhá pobočka napríklad nachádza. Takže to je klasický vizuál na A4. Na takúto A4 vieme tlačiť aj zákazkovú kartu, ktorá má úplne vlastný vizuál. To znamená, nezapadá do ničoho, čo v TISe zatiaľ existuje. Takto je to napríklad v inej optike. Horná časť, 2/3, sú informácie pre optiku, spodná časť slúži ako ústrižok, ktorú odovzdávate klientovi ako potvrdenie, aké okuliare si u vás zadal. Rovnako máme niekoľko riešení aj takých, že máme klientov, ktorí si stále používajú takéto svoje predtlačené zákazkové karty a na tieto prázdne karty iba vlastne my z TISu pošleme vlastne vytlačený obsah. Takže ak máte takúto predtlačenú kartu v tlačiarni, my iba na to dotlačíme obsah a ono sa to pekne vytlačí vlastne naraz na tento váš vlastne predtlačený vzor. Máme napríklad optiky, ktoré si tlačia tieto zákazkové karty, veľmi podobné ako ten prvý príklad, v takéto podobe, že sa tlačia dve zákazkové karty pod sebou, to sa odstrihne alebo odtrhne, jedna ostáva klientovi, jedna ostáva u vás. Stále je tu priestor teda na to dať si tu aj nejaký doplnkový pokec. Veľmi podobné ako toto riešenie je aj niečo takéto, kde sa vlastne tlačí úzučka, karta, ktorá vlastne vojde na tretinu A4. Hlavný dôvod je úspora papiera, takže ak si optik nastrihá alebo nareže A4 na takéto slíže tretinkové, tak na jednu A4 vie vytlačiť až 3 zákazkové karty. A môžete to samozrejme tlačiť vo viacerých kópiách. Ak to chcete dať klientovi, dáte mu jednu kópiu, jednu si necháte pre seba. Je ešte dôležité povedať, že keď tlačíte klientovi zákazkovú kartu, môžete mať pripravenú vlastne A5 v tlačiarni a na druhej strane tej A5 môžete mať informácie, ktoré vyžaduje zákon, či už na Slovensku alebo v Českej republike, takže ako sa starať o okuliare, reklamačné podmienky a tak ďalej. A tu je možnosť, že tento textík už budete mať predpripravený, vytlačený vopred a na čistú stranu budete tlačiť zákazkovú kartu, alebo ak máte obojstrannú tlačiareň, systém TIS vie tlačiť vlastne obojstranne, takže vlastne takýto výsledok vám vie výsť, alebo veľmi niečo podobné, to isté. Zákazková karta na jednej strane a na tej strane druhej opäť obširnejšie informácie. To, aký typ informácií si na tú zákazkovú kartu vytlačíte, je vždy na vás. Ak viete, čo potrebujete, super, ak nie, radi vám pomôžeme.